Ty ma vymenul. Neverím, počúvajte, neverím, kokos, tu sú nejaké klínce. Kokos, neverím. To na čo sú klínce, ty vole. Ukáž, rozober. Ty vole, tak toto je, akože počúvajte, ľudkovia, toto je konečné. Prečo je tam klínec? Kokos klínec. Treba pozrieť návodky, hovorím. Ja Kde? neviem. Je tu vôbec motorka, kde sú kolesa? Prepáčte. Ahojte všetci, vítajte opäť u mňa v garáži, som rád, že ma znova sledujete. Tak ako som bol slúbil a tak ako som bol spomínal, dnes budeme s Brankom natáčať unboxing a bude to Losi Promoto SM 1.4. Takže poďme sa na to pozrieť. Tu ju máme. Ale obal je nejaký divný. No nič, zoberieme si rezátko a ideme pozrieť, ako praskne blonda. Takže poďme na to. No, krabica obrovská. Takže. Prečo to je v tejto krabici? Ja neviem. No, asi to bude vyplnené polystyrénom. Ani netrafím do diery, hen. Nevadí. A, počkaj, tu už sa niečo čaká. Čo to je? Astra návodno. Čo nájdeme v obale, v príbale? Losi Promoto 1.4 návod od Astry a nejaký Pocket Smart Spectrum. No poďme sa pozrieť, čo je v balení. Aha. Ty Tak, brďo. kamaráde. Pozor! Nacvičujem. Branko, poď hádzať, poď. Ahojte všetci, vítajte opäť u mňa v garáži, som rád, že ma znova sledujete. Tak ako som bol slúbil a tak ako som bol spomínal, dnes si s Brankom urobíme unboxing na motorku a to je moja tretia motorka v živote. Prvá bola Babeta, potom som mal nejaký skúter a teraz je to brutálna motorka. Takže nech sa páči, tu je Promoto SM od Losi. Tu ju máme, poďme sa na ňu pozrieť. Takže, čo sa dozvieme z krabice alebo z obalu? Že motorka je naozaj krásna, no ale jej vnútro, alebo vnútornosti sú zobrazené tu. Čiže máme tu nejaký príjimač, máme tu servo, ale máme tu hnací pohon, je 3800 kW od Spektrumu a stabilizáciu, alebo teda gyroskop robí tento Spektrum 2700 kW, ktorý si predstavte, že robí až 22 000 otáčok za minútu. Je to brutálne veľa, ale to pomáha motorke vlastne udržať sa na tých dvoch kolesách a dokáže ju udržať v nejakej polohe na zadnom kolese. Možno si to vyskúšame, ale až v ďalšom videu, lebo dneska v Bratislave celý deň prší a je fakt mokro, takže dnes neviem, či v garáži skúsim pojazdiť, ale minimálne si ju zapneme. No a čo tu máme ďalej? Tu je vlastne vidieť celé vnútro motorky, my si ju nedokážeme, alebo teda nedokážeme, nebudem ju rozoberať. Čiže tuto je niekde tlmič na zadné koleso, tu je tuhý tlmič, ktorý by mal mať tuhosť, ja neviem, olej by tam mal byť okolo 10 mega alebo 1 mega, teraz by som klamal, ale fakt, že tuhý olej je tam. V balení by sa mala nachádzať baterka, nabíjačka, stojan na rozbeh, stojan na státie,
Nová ovládačka, výklopný zadný kryt a mimochodom, poďme si zobrať rezátko a otvoríme si krabicu. Tak, jak som povedal, zoberieme si rezátko. Ono sa to nezdá, ale tá krabica má 2, 4, 60 na 60, je to hodne veľké. Čiže zoberieme si rezátko, blondu, nič moc, počkajte. Toto už niekde lepili asi Horizont Hobby. No. Tak. Čo máme v krabici? Príbal, americký návod, krásnu nálepku. Počkaj, však to môžeme aj otvoriť, čo tam všetko je. Veľa ľudí sa ma pýta, ako moja ruka, musím povedať, že stále napreduje, vidíte, už ňou krásne viem hýbať, ešte sa nedotknem, ale už sa viem poškrábať, perfektné, super. Kto ťa krmí? Ja sám, ale už aj vidličkou si viem trafiť toast. No dobre, poďme sa pozrieť na to, čo máme v príbale. Á, Branko, čo tu je? Čiže je tu krásna nálepka, no Branko, poď. Toto, aha, počkaj, toto musíš vidieť. Kedy prestaneš tým Brankom? Ty si Branko a budeš Branko už navždy. A myslím si, že aj naši sledovatelia ťa poznajú pod Brankom. Mama s otcom mi vždycky hovorila Branislav. Lenže ja nie som mama ani oco, ale ja som tvoj kamarát, ktorému pomáhaš robiť tento úžasný kanál. A aj naši sledovatelia ťa poznajú pod Brankom. OK. Nalepíme si... Kde? No však to, že kde? Proline, Jokomo. No, dáme pod Jokomo. Ku smrtke. Pod Jokomo. Pod Jokomo dáme. Pekne. Lossy Race Inspirate. Vždycky si rád otváral krabice a lepil nové nálepky. Na to je táto krabica úžasná. No, ale aby sme prešli k tomu, čo je v balení. Dnes to bude viac zo hĺbky, lebo naozaj motorka je úžasná. Takže tuto máme Quick Start Guide. Čo to je? Aha, takže tu máme ako opnúť batériu, ako otvoriť teda kryt na batériu, vložiť batériu, čo s batériou, čiže bude mať spinku. Vložiť baterky, to už poznáme, zapnúť motorku, čo toto je 0,5 minút, 5 minút musíš počkať. Fakt? Hodiny, desiatky a minúty, čiže 5 minút necháme gyro, vyskúšať ako zatáča servo, čo je toto, vidíš tam, ja tam nevidím, čo tam je? Šipka červená, dobre, 30 minút čo, máme stáť? To bude asi 30 sekúnd. Kvôli roztočeniu gíra alebo stabilizácie a skúsiť zapnúť, zastaviť, teda rozbeh, zastaviť. Dobre, poďme k motorke. Čiže vieme sa nakloniť. Pozri sa sem. Toto tlačítko. Zapnúť, vypnúť, jasné. Toto tlačítko A, B by malo mať 3 funkcie, 3 štýly jazdy. Keď to mám tak povedať, ale k tomu sa asi dostaneme, toto bude niekde napísané. Poďme na to ďalej. Toto sú nejaké náhradné veci, čo môžete mať. Čiže, čo je toto? Toto bude štandardný americký návod s rozpisom zostavy s napísanými náhradnými dielmi. Fú, inak toto by malo mať normálnu reťaz, teda má normálnu reťaz. Viem niečo od lacákom, priznám sa, ja ju videl som ju v... Kolotoče! Ale krásne nálepky, akože... To budeme lepiť? Né, to si nalepím niekam doma na televízor. No čo, Braňo, si pripravený? Aj vy ste pripravení? Tak poďme sa na to pozrieť. Fú! Dole hlavou, chudák. Tram, tarará. Karanténe. Aha, asi nič. No dobre, tak poďme sa najprv k tomu, čo tu je. Tu je nejaká krabica.
To nám nevyšlo. Zoberieme si rezátko. Aspoň vidno, že to robíme prvýkrát. Robíme to prvýkrát. To je baterka. Prečo je tu baterka? Konečne baterka. Baterka, kamaráde. Prečo je tu baterka? Lebo som ju kúpil s baterkou, ale to má Branko pravdu. Toto Promoto SM je iba s batériou a s nabíjačkou. Tie predtým, ktoré boli aj s batériou, s nabíjačkou, ale aj bez. Čiže tu viete kúpiť zatiaľ iba s týmto všetkým vybavením. No ale poďme pozrieť tú baterku. Au! Dobre. Čiže, redukcia. EC5 na EC6, 3. EC5 na EC3. Na EC3, super. Samička. Čiže batéria. Ty brďo. EC3, Takže EC5. EC5. Takže máme 2S, 7,4 V. 37 V. Čo to je? Smartka. 5000. Super, lipolka. Toto dáme dole. Je to hardcase, keď sme pri hardcase. Ja už som pozeral, že by som si kúpil inú batériu, ako je táto smartka od Spektrumu a nenašiel som. Lebo táto batéria je vývod vpravo a všetky ostatné baterky, ktoré kúpite, majú ešte balančný kábel a vždycky balančný kábel je na pravej strane a normálne káble, silové káble sú na ľavej, takže to neviete použiť. Čiže jediné, čo tam viete použiť, bude letecká batéria, ktorá je presne takto isto spravená a balančáky idú z ľavej strany. No ale to je len tak, aby ste vedeli. Čo tu máme ďalej? Čakaj, tu je nejaká krabička. To čo je? Zoberieme si rezátko a otvoríme krabičku. Máš rád prekvapenie, že? Tak tak prvýkrát otváram, tak... Tam bude oné nálepky ďalšie. Toto je nabíjačka. Na Walkman. Ježiš, kamaráde, to aby si kúpil ďalšiu nabíjačku. Lebo s touto nabíjačkou... Budeš nabíjať celý deň. Budeš nabíjať celý deň. Nabíjať batériu. To je konektor na notebook. Potreba 2 A adapter aspoň na šiedmy. No mám, v garáži mám. Aspoň niekto na... Keď dáš 1 A adapter, tak to bude dlhšie nabíjať. nabíjať. Tak to budeš nabíjať celú noc. Tak. Toto je, Branko, aký vstup? C. Dobre. USB-C. USB-C. No, poďme nabiť. Dáme si svetlo preč. A dáme na nabíjačku. A biele svetlo. Modré svetlo. Oho. Návod pozrieť treba. Kedy si pozrel na... Ty vole. Fialové. Tak teraz by Morzovka. Teraz by som pozrel návod. Vieš čo, kašlem na to bude v porádku. Jak? Každý správny hercečkár zahadzuje návody. Presne tak. No poďme ďalej. Tu máme stojan. Toto musím dať všetko preč. Zavádzá to tu, samé papiere, nálepky. Ty ma nezaujímaš teraz. Tak. Poď sem, však ale ja som tu. To je Škodovka. Bože, Škodovka. Takú som kedysi mal len zelenú. No. No, a tu máme, čo je to? Prsten. Tak tomu to nerozumiem, to není auto. Ale to sú nejaké vložky. Vieš čo, podľa mňa toto budú vymedzovací kusy na zadné rameno. Je to dôležité? Neviem, myslím si, uvidíme, toto necháme tu. Branko? Ale ne, aha, čo je tu, aha. Zahodíš to? To sme chceli pozrieť, a čo to je, ale aha, čo tu je? Baterky. Lossy. Ne Lossy. Rimax.
Lomax. Rimax, Rimax. To bude Čína, jak vyšito. To nevadí. Dáme si sem. Máme garme. Ty si už dal do diaľkového ovládača od televízora tu. Keby len od televízora, aj do domáceho kina, aj do tej veci, kde ide všetok ten signál. Set-top box. Set-top box. A ešte do teplomeru. No, ale to je jedno. Alma si to užíva. Ty kokos. To na výmenu. Neverím. Počúvajte, neverím, kokos, to sú nejaké klínce. Kokos. Neverím. To na čo sú klínce, ty vole. Ukáž, rozober. Ty vole, tak toto je, akože počúvajte, ľudkovia, toto je konečné. Prečo je tam klinec? Kokos klinec. Treba pozrieť návod, ti hovorím. Ja Kde? neviem. Je tu vôbec motorka? Kde sú kolesa? Prepáčte. Poďte si ti pýtať. Máme tu tie klince, ale nechápem, prečo nedali kladivo. No poďme pozrieť, ale čo tam máme. Počkaj, Braňo, ale tu sú ešte nejaké kľúče. Kde je kladivo? Počujete, ja musím teraz úplne vážne, ja som sa tu 10 minút, ja som sa tu rehotel jak blázon, lebo v živote som nevidel dva klince v príbale k nejakému RC modelu, ale to je jedno. Losi! Losi je závodná značka, ale nie. Zistili sme, že vlastne tie klince sú na to, aby ste tento držiak, ktorý vám za chvíľu ukážem, ja sa musím predýchať, aby ste si ho priklincovali do zeme, aby sa tá motorka mala o čo odraziť, lebo ona musí stáť v nejakom kvázi stojane. No ale ideme ďalej. A potom ten stojan tam ostane? Ten bude priklincovaný už navždy. Aj kliešte treba nosiť, aj kladivo. Ty vole, no. Ale kladivo nesmiete zabudnúť si zobrať. Možno batérie. To je kladivo, nie? Ale kladivo môžete použiť možno túto krásnu pištolu. Nie. Ale jasne, pozri sa, aký má tvar. Možno má... Toto slúži na zabíjanie klincov. No nevadí. Nerob si srandu, Máme to tu je Losi. DX3. Svetlo zapal, prosím ťa. Aj, klasika. Svetlo. Prepáčte, sme zabudli. Zabudli sme, ale stalo to za to. Čiže tu máme kladivo. Má krásne lúče. Uvidíme, čo návod je. treba zobrať, Miško. Návod. Dneska si asi budeme musieť zobrať návod. Už Ale to je jedno. Odteraz nezahadzujeme návody. Nevadí, my máme Nešerujme klince. s tým Máme klince, dobre, dáme sem, ale prvorade je, aby sme si Aha, ty si to videl dopredu? Možno pod tým motorkou bude kladivo. To ešte uvidíme. No poďme pozrieť motorečku. 1:4? Počkaj, tu ešte je niečo. Kladivo. Nie, Shane Liu, to je na reťaz. to je mazadlo na reťaz. Už chápete, s kým tu ja točím tie videá. No ale to je jedno. Poďme ďalej. Tam je špirála, nehač to na to má 2 kW. To nevadí. To môže zajsť. A prečo si nezobral ten stojan? Aha, pardon. Myslím si, že dnešné video bude pamätné video, lebo klince v balení. Ty koksa. Aká je malá tá motorka, nie? Malá? Chceš si ju poťažkať? Nie. Vieš čo, no má tak 3,5 kg. Vyzerá to jak RC strašidlo. Tak. Myslím si, že tak toto sme chceli vidieť. Halloween. Jaj. Zabava, no odbal ho nejak už. Kuku. Jaj. Ale je krásna, akože musím povedať, že je fakt pekná. Teraz randa bokom. Ty môj krk. Je fakt pekná. Tu si niekto dal záležať.
Akože... Otočí opačne, tam je reťaz. Počkaj. Ľudia Inak, aj ten stojan je hodne, cítiš, akú má váhu? Poctivá robota, no. Priklincujeme to do tej dosky. No jasné. To je spinkovačka. Počuj, ale toto je naštartovanie, ja by som dal toto. Tento stojan. No tak to vymeň. To je naštartovanie, však môže byť aj v tom. OK. Kamaráde, ale to je normálne, keby som mal... Čo keď sa začne... Svitka, čo jazdí Paríž-Dakar. No sa fakt že on to berie vážne, ten motorkár. Ale fakt, ako musím povedať, že je naozaj krásna. Ten, kto ju nevidel naživo... A tá reťaz je skutočná? Hej. No ale aby som sa vrátil k tomu, čo som hovoril, kým Branko začal o reťazi. Stojí to za to si to pozrieť. Fakt, akože je to... Umelecké dielo. Je to fakt krásne, je to premakané. Pri tejto motorke ani nie je čo rozoberať, to sme si hovorili na začiatku. Ale aby ste videli, ako funguje brzda. Nemá brzdu iba na zadnom kolese, ale aj na prednom kolese. Roztočím koleso a pozrite sa. Má servo na prednú brzdu. Ešte raz. Čiže brzdí aj predným kolesom, čo je úplne že neskutočné. Vlosy sa naozaj pohrali s technickým prepracovaním celej motorky. Tlmenie, pozrite sa na to. Zadné koleso má tunak olejový tlmič, neviem či to je vidieť, hliníkový olejový tlmič, ktorý vlastne zatláča, je relatívne mäkký, no uvidíme, jak sa bude správať, ale vpredu sú iba pružiny, ktoré sú veľmi tuhé a až teraz idú. Hej, čiže je to vidieť, ono, nešlo to kvôli tomu, že to bolo krabici kusnuté. Zdvih to má možno 5 až 6 cm. Čiže vidíte, jak krásne pruží. Novinka je oproti tým modelom, ktoré mali drapákové pneumatiky, inak toto sú Proliny Supermoto a tu sú správené kolečka, aby v zákrute sa pekne točili. Uvidíme, čo bude robiť tá brzda, keď pôjdete do ľavotočivej zákruty, či sa nebude ošúchavať, no ale to už uvidíme. A čo ma zaujalo je to, že predný kotúč, pozrite sa, čo robí. Ja som skúšal dotiahnuť šroby, tie sú na maximum, ale možno naozaj potrebujú tá predná brzda má trošku uvoľnený brzdný kotúč, aby vedela zabrzdiť. Myslím si, že to nevadí. Tunak je vidieť krásna kovová reťaz, ktorá je relatívne napnutá a ja si myslím, to, čo Branko zahodil, že to sú vlastne tieto vymedzovacie podložky, aby ste mali dotiahnutú, našponované, ozubené koleso, ale ešte počkaj. Z druhej strany, nie, toto je fejková brzda, to je plastové, ale to auto, tá motorka má vyzerať reálne a myslím si, že aj reálne vyzerá. Okrem toho môžete dať dole jazdové oblečenie. Oprať ho môžete, však chudák nemôže byť taký špinavý stále. Čiže tu je zips. By som ho zobral na Slavín, Braňo. Poďme si dať baterky do ovládačky, tak ako vždy. Musím povedať skôr inak. Poďme si dať baterky do kladiva. Takže inak neviem, či sme hovorili, je to TX3, ovládačka. No, dáme batérie.
Neviem, či sme hovorili, lebo odkedy sme videli klince, už si človek nič nepamätá. Nespomínaj mi klince, lebo toto video nedokončíme. Takže toto máme. Vybereme batériu z nabíjačky. A dnes sme sa s Brankom rozhodli, že pôjdeme testovať na pár minút, pokiaľ nám vydrží baterka, na Slavín. Skakať zo schodov budeme. S pinkou. A toto je to, čo som vám spomínal, že neviete použiť inú batériu, iba originál. Teda možno ešte leteckú, teda ja už som si ju jednu kúpil. Počkaj. Zapneme ovládač. Čo je? Dobre. Zapneme motorku. Mám pripravený, ešte ju nezapínaj. Tam. Dobre. Toto je pichnuté. Môžeš, Sven? Ďakujem. Nie, dobre. Čo? To musí ísť do tohto. Tak, dobre. Otoč, aby bolo vidieť. Tu je vypínač. Bude roztačať 5 minút gyro. No počkaj, ale tu? Tu je tento flywheel, pardon. Áno. Ešte raz. Vypneme. Počujete ten zvuk? A zapneme. Štartuje lietadlo. Takže toto je to gyro spomínané, ktoré by sme mali nechať 30 sekúnd? 5 minút. Ne, Pokiaľ naberá. No tak stále naberá, takže Ten zvuk sa mi ľúbi. Naberá. Chcel som to nasnímať. Á. Daj dole mikrofón. Už je. Už sa roztočí. Tak, Branko, Ja sa bojím ideme toho. sa pozrieť na zadné kolesa. Počkaj. Vy to otoč... Funguje rýchlie. Ale myslím si, že... Ale závod je... Netočí ruka Michalan. To nevadí. Hold, ale má klince. No, nechajme tak. No dobre, čo teraz akože? Počkaj, teraz... Teraz to gyro budeš cítiť. Ja aj vyskúšaj, či ide. Oh my goodness! Ty. No a ja som teraz veľmi zvedavý fakt na to gyro, o ktorom Branko Teraz to budeš rozpráva. cítiť, keď ho budeš zdvíhať. Ty kokso! To normálne ti ho... Wow, to si poď skúsiť. Daj mi telefón. Chyť si to... Jaj, počkaj. Moment, please. Čuj, neurobíme niekedy, nekúpime si niekedy raketu? Normálne raketu, že zapálíš a ono to vystrelí? Na čo? Budeme robiť Na tú prču, ty vole. unboxing rakety? No jasné, to ešte, kamaráde, nikto nerobí unboxing rakety. Urobíme my. Dobre, takže máme návod. Dneska motorku.